Takže čaute lidičky, máme tu horálky, mňam, mňam. Čo? A tu máme flare. Čo sa stane, keď dám to? Pomoc! Dobre, ideme tam, vidíš? Dobre. Queen Alexandra Range, alebo čo to je? Mount Everest. Pozor, tuto fučí. High winds. Tuto fučí. Fučí. Fúka vietor Tatry. To veľmi fúka. Musíš menej skákať. Dobre. Mám to. Wow. Hello, Krištof, Mr. Krištof. Tu som bol, ale som si to už potom vypol, lebo to už bolo ťažké. Ne, tu bude ladík. Tu bude ladík. Ladík. Krištof, pozor, je tam lad. No. Ty iba skáčeš a to dáš. Dobre. Dám si horálku. Čo? Nedám si horálku. Idem sa napiť. Mňam. No a kam teraz? Už padielku. Aha. My sme Spider-Man. Oj. Ty kokos, vidíš to? Tam pôjdeme asi. Stoj. No tam pôjdeme. Krikas. No. No tam pôjdeme do toho najväčšej hory. Tam pôjdeme úplne. No super. No, ideš prvý, ja sa bojím. Čo? 47 stupňov, nie 44. Minus 47. Minus. Krikas. Ujoj. Keď túto spadneš, tak si mŕtvy. Alebo nie si? Kamo, jaskyňa! Toto je safe. Stay alive. Abonet alebo safe? Ideš safe. Safe. Čo keby sme išli na ten abonet? Tak ideme tam. Nie! Ideme tam. Chceš? Ideme. Ty kokos, čo? Jaj. Mali sme ísť o to? Jajda, no. Musíme ísť tuto. Ne, ja tu Ja zomrem. som sa zasekol. OK, dobre. Ja tu zomrem. Dobre, zomrem. Ja sa musím nahýlovať, lebo zomrem. Ja. Dobre, mám to. Musíš to tak dať. Ja sa naozaj bojím. Tak sa neboj, mám horál. Keď to jedám, tak som behal, tak ja som zomrel. Nezomrel. Zomrel, ja mám 46. Ja mám 47. No už choď. Dal som to. Yes! No. Toto je ľahké. Joj. Toto je... Myšo, nie! Ale tam niekde. To si ty. Hej, to som ja. Čakám ťa. Jak mám dať? Ľahké. No. Ne! Keľu. Aspoň vidíme.
Aspoň trošku vidíme Trošku. svetielko. Máme ísť po svetielkách. Áno. Yes! Vidím kemp. Kempík! Kempík! Áno, máme kempík a ideme spinkať. To není kemp. Je? To je malinký kemp. Toto musí ísť. Je to niečo. Ten zelený kruh, pozri. Ten zelený kruh. Čo tam máš? Pri tom korál. Kde ideme, Mišo? No, stlač ten zelený kruh a tam máš za free skúter. No ideme. Tu som niekde padol. Hej, v tomto moste som padol. Oj! Mišo, kam ideme? Choď ku mne! Kam ideš? Tu som. Tu ti svieti. Keď si spadol, tak ideš oznova. Spadol si? Nie, nespadol. Ja som sa zachránil. Wow. Naspäť. Nie, ja som spadol. Gaz. Také diery boli. Tu sú pingu. Idem sa odfotiť v spinku. Kde si pingu? No konečne. Pingu, stoj! Pingu. Už vidím. Not, pingu. Prejdeme. Pozri svetlo, krásne svetlo. Čo to tu máme? Zakázaný skúter. Musíš sa veľmi napiť vody, možno iba 70%. Ňam. Á, tulene. Ja musím ísť za tuleňmi. No super. Mišo, ja idem krokom. Dobre, ideme pozrieť, kam išiel Krištof. Dobre, ja idem za tuleňmi. Nut, teda. Bude to trošku trvať, aby som tam prišiel. Ne. Ja mám ako v Minecrafte bublinky. To musím ísť rýchlo. Máme ísť po mostiach? No musíme ísť tam, kde sú tie tulene voda, tak tam som išiel. Ja som išiel červené tyčky a tam boli tuleň nejaký. A tam bola vodička. A ja idem po vodičke. Vodička. Tuleň! Á, tuleň! Tulko. Kde si? No išiel som po vode. Ja vidím tam. Musíš ísť po tej červenej. Po červenom lane, alebo čo to je. Som za chvíľu tam. Ja potrebujem mať autičko. To nie. No Krištof už je blízko, vedľa mňa. Dobre. No, ja už som tam. Here we go. Dobre, ja už som tam. Naozaj? No, ja už som hore. No a hore, a už máš.
No hore. Šprintuj hore. No skoč. No, čau, kovou. No ideme. Som tu. No si tu, veľkom. Som tu. Aha, čo tu máme? Kempík. Yes. Tu sa nahilovať sa tu môžeme. Potrebujem. Nahilovať sa tu môžeme, dobre. OK, ten ťa vyšetrí. Krištofa vyšetrí. Ne, tu musíš mať peňažky. Robloxiky. A tu sa dá... Tu je checkpoint! Kriškas, tu je checkpoint! Checkpoint. Balanč. A mám hazard. Víš, to budeme hrať na Už to za chvíľu bude. Čo? Ty šprintuješ? Ja chodím. Prečo si rýchlejšie než ja? Lebo skáčem. Lebo som kengua. Tuto. Kengua. Keď skáčeš, tak to ideš rýchlejšie? Tu čo počujem? Čo si? Ja počujem nejaké bum bum bum. Ty počuješ nejaké bum bum bum? Áno. Aha, si okej? Som v pohode. Ahoj, ahoj. To čo bolo? A tam asi nemáme ísť. Lebo čo? Nie, máme. Tam bola červená. Aha, už není. Už není. Už išiel preč. Už To už išiel. iba niekedy. To už iba niekedy. No predstav si, že úplne všetko zničí. Čo? Aha! Nejaké ročie glacier ice fall. Small and dangerous ice fall. To čo je? To čo je za rebrík? To čo je za rebrík? To sú kolajnice. To je kohútik? To není Hej, kohútik. to nie je ako čo to je? Equip? No, tu sa musíme liesť. Ice climbing. Dobre, ideme liesť. Ja som zelený, krásny, zelený pásik. Ty si to osvočil? Hej. Dobre. Čauko, Krikasko, čo mi šmíruješ moju čieru? Dobre. Kamo, Krištof, keď bude skákať, musíš to keď bude skákať, tak si Jak som skočil? Taká. Musíš to dať preč lanom, musíš dať potom preč lanom. Sme v pohode. Kada ideme? Počujem niečo! Pozor! Krikas! Avalanche? Ja tam niečo vidím. Kde? Vidíš? Tak ideme tuto. Môžeme zostať, jo. Tak ideme tuto dole, musíme ísť. Aha. Jo. Uí. Uí. Čauku, chalanko. Zomrel. No chudáčik. To čo je za običko? To kto vymyslel? Slovenská cesta. Čo? Kamo Slovan možno pôjde do Liga majstrov. No, a ja pôjdem asi na ten... Krikaj, ja pôjdem asi na jeden zápas do postup Ligy majstrov. Už sme tu, chala... Ty kokos, už sme tu hore. To je také ľahké, čo? My sme dosť hore. Keď spadneš, tak si... Ale Tatry sú vysoké ešte, čo? Ešte nie sme ani blízko Veľkosti. To je asi najväčší vrchol, čo vidím.
Krika, toto je najvyšší vrch vraj. 1669. 1669 metrov. Dostal som nejaké coiny. No. Čo tam vidím? Čím sa to všetko na tie vodičky? Čo je? No dobré. No super. Keď budem mať 60 energiu, tak si zjem ho. Ja sa musím napiť, ja sa musím napapať. Idem si dať horálku. Jejda. Oh. Lat! Krištof, tu je lat! Jade. O môj Bože, moja koža je celá spotená. No super. Emergency! Emergency! Aby som videl lepšie. Moc ti to nepomohlo, ne? No. Videl som. Kam to svieti do mojich očí? Tukata. Čo tam vidím? Pozri to, čo je tam vzadu. Tukata. Jo! Musíš skočiť, to som ti chcel povedať. Krikas? No, Ideme znova. toto je moc ťažké. Ty je ťažký. Ale choď do keľu, ty si ešte ťažší. Naozaj? Naozaj, Niekto zomrel? No to je super. Ty si čo? Miša nespadne. Čo robíš? Levitujem, kreatív. Zabudol si Minecraft? Nie. Stumble Guys! Ja som Stumble Guys, rodinný Stumble Guys. Come on! Skibidi Lewandowski. Japa, broski, Skibidi Lewandowski. Bigfoot, Blackfoot, Skibidi, Rashford. Dobre, už som tu, Krištof, už ťa asi vidím. Nevidím, si stratený. Prípad. Ja som na checkpointe. Ja som tu, Krištof, ja som tu. Dal to. Krištof, ešte ti poviem, Čo? že sme v druhej tretine cesty. Tu mám mapu, pozri. My sme už teraz v nejakej rieke. Freddy Fazbear! Krištof, Freddy Fazbear! No pozri sa, tam je Freddy Fazbear. Tak no. It's your 1-1 position. 207 expected duty at 8 p.m. 207 Roger, and I have the electric. Dobre, mám. Roger. You said 12 o'clock, 3 miles now. Dobre, už Som napiť trochu vodičky. aj si napustí. Dobre, ja už... Tu je vodička, tu je kohútik, Krištof. Gnom! Ja sa idem pod... No, Gnom, no. Sigma.